What's up, boys and girls, a chcel by som na nový rok začať niečím mega pozitívnym, a to je naučiť vás jednu vec, čo je momentálne vo Fortnite urobená a práve si myslím, že by vás to mohlo mega zaujímať. Čiže čo nového? Asi pravdepodobne už podľa názvu videa si zistil, že sa jedná o niečo z Fortnite Crew. A Fortnite Crew má jednu vec, ktorá je totálne nedorobená oproti zvyšku. Čo to tým pádom je? Fortnite Crew je nastavená na ten štýl, kde billing days, čiže vlastne dátum, kedy sa ti majú strhávať peniaze, sú nastavené nie na 30 dní, ale na 31 dní. A skin dostaneš o 30 dní. Čo to v praxi znamená, je to, že ty si vieš o deň dopredu zrušiť Fortnite Crew, než vlastne ti to stiahne peniaze. Čo tým dosiahneš, je to, že získaš skin, ale nie V-Bucks. Fortnite si to vlastne vymyslel s touto metodou, alebo si tak nejak povedzme si pripravil sa o život touto metodou, pretože oni to vymysleli následovne. Vždycky, keď vydali vlastne Fortnite Crew, alebo keď vydajú Fortnite Crew, dajú ti skin dopredu, aby ťa motivovali, ale V-Bucksy a Battle Pass ti dajú až potom, čo sa ti stiahnu peniaze. Už povedzme si pravdu, nie každému ide o V-Bucks a Battle Pass, takže myslím, že skin zdarma je dosť cool. Ako to funguje? Funguje to vždycky na následujúci billing date. To znamená, je to free, ale v určitom zmysle. Ok, ešte predtým, než nejak odsúdiš toto videjko. Pre tých z vás, čo máte Fortnite Crew, dneska je prvého. Dneska máš presne čas to zrušiť. To znamená, keď si klikneš na Fortnite Crew, môžeš to zrušiť. Keď sa pozrieš, ja Fortnite Crew nemám a píše mi tu Rejoin. Tvoj membership je naplánovaný na koniec 2. januára. Lenže skin už dávno mám. Keď si pozrieš, Greenerov skin mám, Backbling mám, Pickaxe mám, Battle Pass už som mal a V-Bucks si mi to ešte nedalo. Pretože Fortnite to má urobené tak, že Battle Pass aj so V-Bucksami, ktoré by ti dali, to znamená 1000 V-Bucks a Battle Pass, dostaneš až po stiahnutí peňazí. Lenže povedzme si pravdu, o tie V-Bucks a Battle Pass až toľko nejde, hlavne, že dostaneš niečo zadarmo. Čiže pokiaľ ti ide len o to, aby si dostal zadarmo skin, vieš to urobiť až teraz. Pre tých z vás, čo ste member nemali, táto metóda ti bude fungovať tiež. Lenže pozor, na tento crew pack ti to nepôjde, pretože keď ho ešte nemáš, tak ti to stiahne. To znamená, na prvý crew pack si musíš kúpiť, to je nejakých tých, tuším, 12 eur to je, a ďalší ti to bude fungovať. To znamená, ďalší pack máš zadarmo. Čiže pre tých z vás, čo máte aktivovaný minulý pack a máte už minulú typkyňu, ktorá sa volá, myslím, Galaxia, alebo tak nejak, tak si teraz rýchlo zrušte Fortnite Crew, tým pádom dostaneš skin zadarmo. Tie V-Bucks si myslím, že a Battle Pass. Myslím, že väčšina z vás, ktorí pozeráte toto videjko, už aj tak Battle Pass máte, buďme k sebe úprimní, čiže to vám netreba. A 1000 V-Bucks navyše. Chceš dávať za 1000 V-Bucks 12 eur? Ja neviem ako ty, ale priority, pre mňa to nie je tak dôležité, čiže 12 eur, alebo koľko to stojí. Nope. Takže ja som to urobil tak, že o V-Bucks si nestojím, a platiť za ne určite nie. Takže skin mám zadarmo. Na ďalší pack to urobím následovne. Zase si kúpim ďalší pack, aby som dostal skin a V-Bucksy a všetko, čo ide k tomu. To znamená, zase budem mať skin a potom znova deň predtým si to zruším, aby som to znova mal zdarma. Čiže týmto spôsobom budeš každý druhý mesiac dostávať skin zdarma. Je to metóda, ktorá funguje, dokedy to nefixnú, to znamená, kedykoľvek sa môže stať, že to fixnú a už to fungovať nebude, preto pre tých z vás, čo to teraz pozeráte, ešte to funguje. Pravdepodobne veľa z vás ten skin dostalo a nechápalo vôbec, ako dobre, že im to ešte nestiahlo peniaze, takže ešte stále máte čas, máte ešte cca nejakých, do druhého máte čas, potom už vám to stiahne. Pre tých z vás, čo to pozeráte druhého a iný dátum a už vám to stiahlo, tak až ďalší pack by vám to malo dať a to je obrovská výhoda. Neruš si to, nikdy si to neruš predtým, než ti to dá ten nový skin, pretože ti ho to dať nemusí. To znamená, keď budeš mať druhý mesiac, OK, dajme tomu, že teraz mám tohto týpka. Na ďalší mesiac bude, hej, vymyslím si, Agent Jonesy, OK, kúpim si ho a počkám, až dostanem ďalší pack skin a až potom si to ruším. Nikdy si to neruš predtým, než dostaneš zadarmo skin, pretože nie je zaruka, že ti ho to dá, keď sa tvoj membership ešte neskončí. Čiže to nemám ešte overené, predsa len Crew je druhý mesiac. Čiže zatiaľ to funguje následovne. Keby sa hocičo updatelo, fixlo a dorobilo, budem vás o tom updatovať, lenže zatiaľ to funguje následovne. Pozrel som si celé FAQ a všetky informácie k tomu a nikde to nebolo spomenuté. Jediné, čo by vás mohlo zaujímať a čo bolo vysvetlené aj pri tom, keď to rušíš, tak tam bolo napísané, že všetky skiny ti ostanú a sú trvalé. To je to,
že čo ti to vypísalo. Takže ja keď som rušil ten pack, ešte mám aj klip, tak mi to vlastne vypísalo, že sa nemám čoho báť, pretože všetky veci mi ostanú. Keď už raz ti Fortnite skin dá, už by ti ho nemal zobrať za ten cancel. Aspoň pre teraz to tak funguje. Záleží, ak či tú metódu zmenia alebo nie. Zatiaľ to je si myslím veľmi dobre urobené, pretože ľudia asi sa V-Bucksy platiť nebudú, čiže zatiaľ to máme veľmi krásne. Čiže čo som dostal vlastne zadarmo, za čo som vôbec neplatil, za tieto veci som vôbec neplatil. Green Arrow skin, to znamená vyzerá takto. Ja to mám na low detailoch, čiže ja trošku povýšim detaily, aby ste to videli vo viac HD. Čiže takto vyzerá skin, ktorý som dostal. Jeho meno je teda Green Arrow, vyzerá následovne. Ja viem, nie je najkrajší, ale je to zadarmo, čiže nenadávam. Druhý skin, to je respektíve druhá vec, to je Tactical Quiver. A tretia vec, a to je Boxing Glow Arrow, čo už vyzerá následovne. Čiže tieto tri veci môžeš dostať zadarmo. Ako vyzerajú in-game, ti ukážem, aspoň zistíš, či o to stojíš alebo nie. A myslím si, že ti to aj dosť pomôže v rozhodovaní. Prečítal som si celé FAQ a všetko a pravdepodobne asi najčastejšia otázka. Stiahnete to na ďalší mesiac aj za tento? Nemalo by, pretože je to nový mesiac, lenže oskúšané to nemám, pretože predsa len sme v druhom mesiaci a ne v treťom, ale ako hovorím, preteraz táto metóda funguje minimálne na tento mesiac, čiže zatiaľ nie. Zmiznutie veci, keď nezaplatíš, Fortnite má napísané, že všetky veci sú trvalé, čiže predpokladám, že určite nie. Keby náhodou sa niečo zmení, zase dozvieš sa o tom ako prvý. Čiže OK, otvorím ešte pre istotu čestku, nech máme ešte niečo. OK, a teraz si poďme vlastne vyskúšať, ako to vyzerá. Ja si myslím, že pack sám o sebe je v pohode. Hodnotil by som ho od 1 do 10 takou asi 6. Nie je to zrovna najkrajší skin, ale ako už som spomínal, je to zadarmo. A darovanému koniu sa na zuby nepozeraj, čiže takto, takto. Teraz, aký vlastne zvuk má tento pickaxe? Tento pickaxe má takýto zvuk. Je taký buchanie do prázdna, tak toto znie, keď ničíš briky. Tak toto znie, keď ničíš železo. A drevo máme coby dub tu. To znamená takto. Ja si myslím, že to ani nie je moc veľký skin, nie je to ani moc huge. Čo znamená, že cez to budeš výborne vidieť, keď budeš strieľať a podobne, čiže nemáš sa čoho bať. Takýto zvuk pri buchaní. Keď budeš iba tak switchovať do prázdna, budeš počuť toto. No a teraz ako vyzerá ten skin pri mierení a strieľaní, čiže takto vyzerá. Za mňa dosť pohode. Nie je to veľký skin, je to pekný skin a dá sa. Rozhodne, rozumieš ma, nič strašného. Zadarmo, jak už opakujem, prečo nie. Čiže toto bol celý návod, nechcem to rozumieš ma zdržovať ani predlžovať a ukazovať to tú hodinu. Bolo to len o tom, aby som vám vysvetlil tieto základy, čiže snaď vás to potešilo. Keby ste mi chceli dať nejaký novoročný darček a začať rozumieš ma nový rok s nejakou dobrú náladou, najlepšiu náladu tým je urobíš tým, že si dáš kód Halien do shopu. Čiže obrovské díky každému, kto tam kód Halien v shope má, pretože verím, že každý jeden z vás mi tým veľmi pomáha. Veľké díky každému jednému a to už by bolo všetko. Určite zanechaj like a odber na videjku, pretože sa snažíme dať 100 000 odberov a každý odber pomáha. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.